My sme predložili aj ďalší návrh, aj tretí, akým iným spôsobom sa dajú znižiť dane. Také teda tá DPH-čka naozaj má byť problém, keď hovoríme, v Poľsku to tak spravili, tak môžeme znižiť spotrebné dane na benzín a na naftu, to je zaručenie čistá cesta. Môžeme znižiť aj napríklad DPH na základné potraviny z 10% na 5%. Mne to je dosť jedno, nehovorím, že úplne, ale dosť. Ide mi len o to, že keď tu zavedieme nejakú novú daň, tak aby výnosy z tej dane išli na zníženie inej dane. Strana SaS je jediná, ktorá si robí starosti okolo daní. Sme jediná strana, ktorá je proti zvyšovaniu daní. Tak toto je naša pozícia. Budem komunikovať s viacerými ľuďmi. Uvidíme. Zistím si, ako to bolo naozaj v Poľsku. Ale ešte raz, či ja pôjdem do Bruselu, je nepodstatné. Ak je snaha znižiť dane, máme tu 10 iných možností. Však za posledné 20 rokov sa tu dane len a len zvyšovali. Od daňovej reformy, ktorú som robil v 2003 roku pre Ivana Mikloša, tak odvtedy bolo zníženie dane a odvtedy sa tu dane len zvyšujú. Prakticky politici zo všetkých politických strán, jediné, na čo sa doteraz vždy zmohli, vyniká v tom taký Peter Kažimír, jediné, na čo sa títo politici zmohli, bolo zvyšovať dane tým, ktorí tvoria hodnoty. Však takto to nemôže ísť do nekonečna. Čiže to je zástupný problém, či ja pôjdem do Bruselu, alebo či tá DPH na naftu a benzín bude 8%, ja si myslím, že by úplne bez problémov mohla byť, tak ako to majú v Poľsku. Keď to ale je problém, technicky v poriadku, nájdeme si iný spôsob, ako znižíme dane. Však ale tú daň, tú ruskú daň z ropy, však tak tam tiež nepriamo ju budú platiť tí, ktorí veľa tankujú, nie? Však tam je práve, že úplne priamy, jasný súvis. Ale keď je aj toto problém úplne bez problémov v poriadku, znižme DPH na základné potraviny z 10% na 5%. Hotovo. To by bolo veľmi žiadúce, to som už aj v minulosti hovoril. Som rád, že sa Juraj Šeliga k tomuto priklonil. My tam budeme bojovať naozaj s veľkým nárastom ceny plynu pre domácnosti. Bude to naozaj brutálny náraz a tam by výrazne pomohlo, keby na plyn bola DPH od nového roku 0%. Toto je vec, ktorú plne podporujem. S fašistami, hej? Vy ste na koaličnej rade mali aj povedať, že teda nebudete to považovať za hrubé porušenie koaličnej zmluvy, tak ako to tam je napísané v bode 9, že ak sa zložené opozíciou, to či koaličného partnera. Prečo ste sa rozhodli to nepovažovať za hrubé porušenie? Preto, lebo chápeme, že máme koaličných partnerov, ktorí majú nejaké svoje záujmy, nejakú svoju politiku. Jeden z týchto koaličných partnerov, to má Olano, získala vo voľbách veľa percent, má veľa poslancov, stále ešte veľa poslancov a rešpektujeme, že naši partneri majú nejakú svoju politiku. Tak sme im povedali, že viete čo s tými bonusmi, ale najmä s tými šekmi a 500 nových úradníkov, my s tým jednoducho nemôžeme súhlasiť, ale nech sa páči, schváľte si to v parlamente, keď vám na tom tak záleží, aby ste tu hrubo porušili všetky pravidlá. V tom čase ja som nečakal, že Igor Matovič sa spojí s fašistami a že prakticky všetko jedno, len hlavne, aby tieto nedorobky prešli. OK, beriem na vedomie, máme tu novú koalíciu Igora Matoviča s fašistami. Ale by ste to teda nespravili, že by ste nechali? To vám neviem povedať, to už je také, čo keby bolo keby. A keď také niečo dojde na novo, sa rozhodneme a oznamíme. Personálne voľby boli takýmto spôsobom vlastne tiež zrealizované? Nie, neboli. Boli ste veľmi skeptickí aj voči nám tom pred voľbami a po voľbách, čo ja napokon vaši poslanci hlasovali za, dôverujete, že tam bol dosť, ktorý sa stavil. Veľa vecí sa tam pomenilo, veľa vecí. Štefan Holý vo veľa veciach vyšiel ústretý, urobil, napríklad nám veľmi prekážalo, aby to mal nejaký garantovaný zisk, tak všetky tieto garancie z toho zákona vypadli, napríklad, hej. Čiže bolo tam urobené toľko ústupkov, že vieme s tým žiť. Myslíte, že sa to bude
Každý čas, je to zodpovednosť či už pána Holého, alebo strany Sme rodina, aby to fungovalo. Ďakujem vám pekne. Už idem hore. Nechcem meškať.